transparentných valcoch je vlastne výplň, ktorá aspoň približne zodpovedá skutočnej výplni v jaskyniach, ktoré sme objavili v slovenskom krase. Konkrétne ide o Kečovskú bielu jaskyňu, ktorú sme vykopali v roku 2007. Výplň bola veľmi zaujímavá tým, na Silicie Panie sme vykopali tú jaskyňu, že prakticky tvoril drobnozrný sediment a totálne bez skal. Jednoducho bol to len stĺpec, 4 metre mocný stĺpec hliny, hnedočervenej hliny, to sú také reziduálne pôdy, ktoré vlastne vyplňali pôvodnú depresiu a vlastne v hĺbke 4 metrov sa prenikli do 120 metrov dlhej a 30 metrov hlbokej Kečovskej bielej jaskyne. Bol to úplne nový objav a tá povaha toho sedimentu, to, že sa jednalo o čistú hlinu, je to veľmi zriedkavé. Zväčša totiž jaskyne vyplňuje v tých vstupných častiach tvorí zmes hlín, kameňov a balvanov. Toto je príklad výpasti v Širokej 1 na hornom vrchu, kde sa nám minulý rok, v roku 2019, podarilo po prekopaní 7-metrovej zátky, ktorá mala presne túto povahu, všimnite si, hej, balvany, chaoticky rozpílené v hnedej hline. Mimochodom, tie výplne do tých transparentných valcov sme transportovali priamo z tých lokalí, kde sme objavovali, hej, tieto jaskyne. To znamená, že oni naozaj, aj čo sa týka zloženia horniny, aj zloženia tých vlastne sedimentov, zodpovedajú priamo tým zátkam, ktoré tam boli. Akurát je to zmenšené všetko. Miesto skaly, ktorá mala 35 kg, hej, tak je kamienok, ktorý má pár centimetrov. Čiže prípad Širokej 1, to bol vlastne prvýkrát, bolo to prvýkrát, kedy sa jaskyňarom podarilo na hornom vrchu, na tejto planine krásnej, vzniknúť do jaskynej sústavy. V súčasnosti má tá sústava 400 metrov dĺžku a až skoro 80 metrov hĺbku. Zvláštnosťou, pokiaľ ide o výplň, keďže v Kečovskej bielej jaskyni sme nenašli nič, len tá hlina tam bola, tu sme vlastne úplne v spodných častiach výplne našli ľudské kosti. Boli tam časti lebky, dlhých kosti, minimálne dvoch ľudí, nejaké stavce a ešte nejaké úlomky, ktoré sme neidentifikovali. Ako sa dostali vlastne do tejto hĺbky 7 metrov, tu vidieť, pekne znázornené, že tá výplň, ktorú sme chceli vykopať, aby sme prenikli do veľkej jaskyne, takže mala mocnosť 7 metrov. Ako sa tam vlastne tie kosti dostali, doteraz nevieme. Nevieme si to vôbec vysvetliť. Vôbec zatiaľ nevieme ani, aké sú staré, ale robíme všetko preto, aby sme túto analýzu C14 dokázali v dohľadnej dobe vybaviť a jednoducho zistiť, aké tajomstvo sa skrýva za nálezom týchto kostí v tomto sedimente. Ďalšou jaskyňou, ktorá je veľmi zaujímavá, čo sa týka jaskynej výplne, je Nová Haviska. Je to zase nový objav na Silickej planine. Takisto sme ho vykopali minulého roku. Zátka, ktorá vlastne ukrývala prechod do ďalších priestorov, mala mocnosť až 12 metrov. Vykopali sme ju v priebehu dokopy možno 4 dní, len sme boli viacerí a tie dni sme rozobrali na viacero menších akcií. Čo je zaujímavé oproti ostatným dvom valcom, že tá výplň celá bola zostavená len čisto zo skál. Bo prakticky tam úplne absentovala hlina, respektíve tie drobnozrné sedimenty a celá výplň bola len proste z kameňov. Je to zase veľmi zaujímavá situácia a za 30 rokov kopania v slovenskom krase, čo sme stovky jaskýn kopali, si nepamätám ako takúto situáciu. Jediné vysvetlenie, že prečo v tejto jaskyni sa nachádzali v tej vstupnej časti objavované len čisté skaly, že ich tam niekto nahádzal. Zodpovedá tomu aj nález, ktorý sme našli v povrchových vrstvách. Tu vidieť sme vlastne znázornili takým rozbitým žbánkom. My sme tam našli 150 úlomkov veľkej zásobnej nádoby, ktorá pochádzala z etnickej kultúry, už je to archeológne potvrdené. Má vek 3000 rokov približne a v podstate išlo o nádobu, ktorá bola približne takáto veľká. Boli to veľké nádoby, hrubostenné. Tí ľudia etnickej kultúry veľmi umne dokázali
vlastne túto keramiku vyrobiť. Za akým účelom uložili nádobu približne 1,5 metra pod ústie a prečo zahádzali vlastne priepas, to dodnes nevieme. A či sa to vôbec niekedy dozvieme, to takisto ani netuším. Čiže toto sú príklady prohliasky, kde objav každej súvisel s fyzickou návahou, s kopaním a predovšetkým s rôznym typom výplní, ktoré vyplňali tie pôvodné depresie. Pred sebou máme figurínu jaskiniera, ktorá má na sebe už historický výstroj. Jednoducho už tieto veci vlastne postupom času nástup nových moderných pomôcok vlastne história vyradila. Napríklad hrudný pás, hej, už sa prakticky nepoužíva, ale sedačka stále sa používa. Je to jednoducho najdôležitejšia časť výstroja. Jaskyniara drží bezpečne aj nad veľkými hĺbkami priputaného na lane. Je šitá z veľmi pevného materiálu a jednotlivé časti tej sedačky spájajú kovové prvky, ktoré nazývame karabíny. Tieto karabíny to sú spojovací prvky, ktoré zaisťujú bezproblémový a hlavne úplne bezpečný pohyb v takejto sedačke. Jednoducho sú to veci, ktoré sa nemôžu len tak roztrhnúť, zničiť, hej, ani odier alebo buchnutie, proste ich nemôže nejakým spôsobom zdeformovať alebo zlikvidovať. Čiže sedačka je najdôležitejšia súčasť vlastne jaskyniarského výstroja. Vidíte, že jaskyniar je oblečený celý v kombinéze. Je to veľmi dôležité, aby bola kombinéza celotelová. Pod ňou často používajú jaskyniary podkombinézu alebo overall. Je to dôležité z hľadiska vlastne tých teplotných pomerov v jaskyni. V jaskyni je teplota stabilná okolo 7-8 stupňov Celzia v takom klasickom krase, tu u nás, v slovenskom krase. V Tatrách samozrejme tie teploty idú rapidne dole a tam treba už použiť tzv. Bolnikán alebo jednoducho také modernejšie podkombinézy, ktoré dokážu človeka udržať v komforte aj pri 2 stupňoch Celzia, respektíve pri teplote, ktoré sa blížia nule. Tento povrchový odev je nepremokavý. Samozrejme rokmi, hej, keď človek chodí do jaskyne, tak samozrejme tá látka degraduje a postupne premoká. Veľmi dôležitá súčasť sú rukavice, aby boli pomerne dlhé. Dneska sa používajú rôzne typy rukavic, keďže pracujeme vo vlhkom prostredí, studenom. Zvyčajne ešte sú vyplnené menšími rukavicami, ktoré tvoria vlastne ten komfort tepelný. A toto je čisto na prácu s mokrými blatistými sedimentmi, skalami a tak ďalej. Ruky musia byť chránené. Pod okolosti pred 2 dňami kamarát utrpel úraz, zlomil si prst kladivom a to mal rukavice. Hej, keby mal ešte tú spodnú vrstvu rukavic, tak si myslím, že by to zranenie nebolo také, ako je. Bolo by menšie. Dôležitý je výstroj, ktorý pozostáva z časti, ktoré umožňujú človeku pohyb po lane. Je to zlaňovacia brzda, alebo zlaňovacia brzda. Toto už je starý typ, jednoducho už sa nepoužíva. Kedysi neboli tie jaskyniarské pomôcky vyrábané vo veľkom a jednoducho každý si ich vyrábal na kolene. Toto je príklad takejto brzdy, hej, ktorú si človek mohol zbúkať doma. Ale dnes sa už kupujú vysoko špecializované prvky toho jaskyniarského výstroja. Sú síce drahé, ale všetky sú individuálne testované a spĺňajú veľmi vysoké kritériá kvality, pevnosti a takisto aj schopnosti proste robiť dlhý čas v takomto prostredí neľudskom, ako je jaskyňa. Týmto prostriedkom patria, nie je to tu vlastne zobrazené, ale v podstate na hrudi existuje blokant, volá sa crawl, ktorý, to je jeden zo spôsobov, akým sa pohybuje človek smerom nahor. Je to vždy spojené s ručným blokantom, jednoducho hrudný a ručný blokant pracujú spoločne a vlastne človeku umožňujú z jaskyne vystúpiť. Brzda umožňuje človeku do jaskyne zostúpiť. Dôležitou súčasťou je svetlo, hej. Vtedy v tom čase ešte, ja som to zažil, si pamätám, pred aj 20 rokmi sa používali karbidové lampy, ktoré dokázali celé hodiny vyvíjať veľmi komfortné, veľmi dokonca nielen teplo, dokázali takú lokálnu mikroklimu vytvoriť.
ale veľmi príjemným svetlom, teplým osvetľovali jaskyné priestory. Dnešné svietidlá sú zväčša ledkové, sú založené proste na inej báze a hlavne to svetlo je studené a je veľakrát pre oči dosť nekomfortné. Tak napokon tie ledky sú zase veľmi lacné a dokážu naozaj hodiny a hodiny svietiť. V súčasnosti svietidlo, ktoré jaskyňari používajú od súkromného výrobcu zo Švajčiarska, tak je mimoriadne drahé, tá cena sa šplhá až od 700 až po 1000 eur. Ale to svietidlo je naozaj geniálne skonštruované, má niekoľko režimov, akom funguje a je to vynikajúce. Lana, ktoré používame, sú speleologické, to znamená statické, statického charakteru. To znamená, prieťažnosť toho lana je minimálna. Horolezci používajú úplne iné lana, tá prieťažnosť je oveľa väčšia. Horolezec musí tlmiť pád, keby vypadol zo steny, tak vlastne lano dynamické, ktoré používa, vlastne stlmí jeho pád, človek sa nezabije, lano sa neroztrhne. Keby do takého momentu nejakého spadol jaskyňa na statickom lane, tak sa zabije a lano sa roztrhne. Preto používame systém kotviacich prvkov v jaskynej stene, ktoré vlastne znemožňujú jaskyňaru pád z väčšej výšky ako 1 metra. Jednoducho, všetko je tak vymyslené a konštruované, aby k pádu nedošlo. Samozrejme, za dodržania všetkých postupov, tak ako má byť, sa nemôže nič stať, nemôže sa lano roztrhnúť, len samozrejme ho nemôžete použiť tesne pri stene, nesmie sa odierať, lebo odier lana. Keď človek lezie na hor lano, takýmto pohybom sa otiera o stenu a môže sa roztrhnúť. Takže tomu treba zabrániť. Pokiaľ je cesta lanová vytvorená tak, ako má byť, tak tým korektným spôsobom všetko je v poriadku a človeku sa nič nestane. Čižmy, obuv, to je veľmi dôležitá súčasť. Každý používa obuv podľa toho, do akej jaskyne vstupuje, či mokrej, zavodnenej, alebo suchej, bezvodnej. Samozrejme, k výstroju patrí batoh, transportný, voláme ho transporťák, náhradné lano prípadne, a množstvo iných doplnkov, či už lezeckého charakteru, ako šunt, alebo ja neviem, pantín. Všetko má svoje názvy a máme okolo toho vytvorenú vlastne taký vlastný žargón, hej, ako nazývame tie jednotlivé prvky. Čiže končím prílbou, to je najdôležitejšia súčasť. Prílba není všemocná, jednoducho vydrží pád 5-kilového kameňa z výšky 1 metra, alebo pád kilového kameňa z 5 metrov, približne takú pevnosť má prílba. Nemá zmysel vylávať oceľové prílby alebo titánové, pretože pád akéhokoľvek väčšieho kameňa z väčšej výšky alebo ťažšej hmotnosti by spôsobil zlomeninu kršných stavcov a je to zbytočné. Čiže v jaskyni treba dávať veľký pozor, obliekať sa kvalitne a dodržiavať všetky postupy a všetky nariadenia, ktoré vlastne vyplývajú z tých našich jaskyniarských tradícií.